Čaute ľudia, som Chovina 2.3 a dneska vás vítam u nového videa, to z Arku. Práve je to Ark Crystal Yes. OK, musíme, fakt kámo, toto je cool miesto, tyva, krásne jazierko. OK ľudia, dám si nový level a vlastne je to o tom, že proste ako už som to mal na YouTube, takže pre vás to nie je ani tak nič nové, OK. Odomkneme si Campfire, super. No trochu som to hral, ale že fakt nič som neurobil, lebo furt som ho zebol. A konečne som našiel dobré miesto na to, kde nemusím chcípnúť, OK. Tu zase to trochu zrýchlime, tu som farmil. OK, tu sme craftili, tu craftíme, vycraftíme si pickaxe, všetko. Ideme krásne na drevo. OK. Takže sekera a ešte torčka, lebo už nebudem môcť zbierať tak, jak som zbieral, neviem prečo sám. OK ľudia, toto je prvá séria, verím, keď vás to bude baviť, tak sem dajte takých 10 lajkov alebo 20 až 10. Lebo rád by som natáčal z Crystal Yes. Snažil som sa vám natočiť aj z inej mapy, ale moc som zabíňal. OK. Dneska by som si chcel postaviť samozrejme aj nejaký ten domeček. Aspoň flor a krásne si to užijem, samozrejme jak vždy. Keď trochu si nazbierame fiberu, aby sme vlastne vlákna, aby sme si mohli vykraftiť oblečenie, lebo to fakt dosť potrebujeme. A inak ľudia, prosím vás, dajte odber, viem, dlho som nenatáčal, je mi to smutné, že sme klesli až, takže už nemáme 100. OK, to je fakt problém pre mňa, ja by som fakt chcel, keby ste mi dali odberaj, ale nemusíte. Ako, viete, YouTube je pre mňa na spomienky a na také hry, aby som si ich kúkoval, keď tak sa nejak pobavil. No a nie celkom sú, no dobráte, aj keď som niekedy smutný za to, proste neberte to vážne. Odberateľ, je to len YouTube, proste sú to videá a vy chcete len sledujúcich, tak neberte to vážne. Normálne ja keď som bol malý, tak som normálne strašne bol smutný z toho, že mi nenarastli odberateľe, ale tak mne to bol fakt potom už jedno. Potom už som nenatáčal, lebo som si povedal, že je to na prd, ale tak lenže potom som si povedal, že zase natočím a viete, proste neberte to vážne, to je len hra, nič iné. Jedine, čo môžete brať vážne, či si zlomíte nohu alebo nie. Ako vonku, dobre? OK. Máme konečne oblečko nejaké. A viete, chcel by som to urobiť takú sériu, ako je napríklad, že ochočovanie niečoho, ochočovanie pteranodon argentavisa, ako pteranodon a nejaký parasaur je nič. OK, zbierame nejaké veci. Na koľko tam vôbec levuje Spike? Yes, OK, no ukáž. Neviem to koľko. Na koľko to ja to nevidím ako. Tým pádom je to ešte ďaleko, takže ešte to nebudeme riešiť, lebo máme aj krystaly na to. OK, takže ideme, môžeme už trochu sa tu poobzerám, či tu niečo není. A niečo by som potrebovala možno aj zabiť. Čo tam je? OK. Toto je fakt dobré miesto na ubytovanie, tak viete čo, urobme si tu domek. Mám na podlahu, na foundation. Ne, triesky mi chýbajú, OK. Vlastne všetko bolo, tak sa mi to minie. Tak nazbierame trochu vlákna. OK. Takto. No, OK. Zatiaľ, čo budem zbierať ľudia, tak chcem vám povedať, že v Arku, aj keď si kúpite len jeden, proste ten normálny Ark Survival Evolved za 15 €,
tak nebuďte smutní, že máte len mapu The Islands. Napríklad ja som si to po dlhej dobe všimol, že vlastne vy tam máte viac map, ako je napríklad The Center, aj ako je napríklad toto. Potom Ragnarok, tam máte Fjordur, Crystal, yes. A ešte nejaké proste, neviem už. Keď chcete, môžeme vydávať aj z iných, napríklad, neviem, napríklad z Ragnaroka. Okay. Tak vykraftíme si foundation ešte. Odvykneme si slingshot, čo je vlastne prak. Ok, ľudia, sorry, trochu sa mi to laglo, ale nevadí, budeme pokračovať. No, chcem vám len povedať aj to, že proste, viete, oni tam hovoria aj také motivácie, napríklad, že viete, že škola je proste toto, jak to mám povedať, väzenia, také viete, no, proste oni vám, ľudia, nikdy sa nezdávajte. Never give up, bro, proste, fakt, nikdy sa nezdávajte. Keď to vzdáš, môže to skončiť fakt zle. Je to úplne niečo blbé, proste nemôžeš sa vzdávať. Fakt. Keď sa vzdáš, tak normálne si môžeš podať, je koniec. Viete, čo vám poviem? Problémy, ja viem, je veľa, máte veľa problémov, veľa vecí. Ale na čo by bol život bez problémov? Predstavte si to, že všetko by sa vám darilo. Už by ste boli všade, v USA, všade. No proste, fakt si to predstavte, na čo by vám bol život? To by vám stačilo 30 rokov. A vy máte necelých 100. Aj 100 môžete mať. Tak si len naporiadne užite aj problémy. Problémy zase sa dajú užiť. Normálne kľudne pri práci si môžete spievať, čili čo. Ja viem, sú to možno blbé slova, ale niektorým sa nezdajú blbé. Ok, kam som dehydrovaný. Tam sú rybičky. To je aké krásne. A už ja na piráňa, super. To je niečo výborné. Proste, neviem, či ma chápete, ale ja to tak cítim. Problémy sú na to, aby ste žili. Bez problémov by sa to nedalo. Ok, dobre. Ešte by som vám, viete, čo chcel povedať. Viete, jak sú napríklad tí normálne populárni youtuberi a vy napríklad vy ste na nich potom naštvaní, že vám nevydávajú videá a tak. Nebuďte. Na čo? Tak si to urobte sami, kamo. Proste ja viem, po chvíľke to furt budete natáčať, lebo vás to začne baviť, ale aj oni si chcú užiť svoj život. Napríklad, neviem, chcú plávať v bazéne, chcú byť nejakí športovci alebo niečo. Proste nemôžete im to kaziť. Napríklad ani ja dobre nevydávam videá tiež. A proste preto, lebo si užívam prázdniny. OK, máme bedku. Tam kamo padá drop, fakt, do vody. To by sa mi nechcel ísť. Čo potrebujem na voz? Triesky mi chýbajú. OK, boberom toho by sme mohli zabiť. OK, aký má level. Potrebujem prejsť toto. OK, to je 20. OK, ahoj bober. Viete, 20 sa moc nehodí na prvé zabíjanie. Skôr dodovia, ktorí neviem, kde sú. Pteranodon, toho si raz ochočíme. Kde si? No, dobre, ty. Tak si kráčaj ďalej. OK. Toto vôbec nie je kamo zlé miesto, veď si to predstav, máš tu všetko. OK, vykraftíme si nejaký ten ošteb, aby sme niečo mohli. Keď to loviť, čo asi nelovím, alebo nemám na nič šťastie. Trochu si napapáme. Napríklad, viete, ja som sa veľmi veľa na tento ark naučil hlavne od Mac Citrona. Strašne ma to bavilo. A neviem, či ešte natáčal, bo už asi ark nenatáčal, bo aj, viete, Porty s ním raz hral a ten mu sám povedal, že o to bober. Čus.
OK, tam máme drobík. OK. Tam máme rybu, to by sme mohli aj uloviť. Nekam poďme, ideme nájsť nejakú rybu inú. Lebo hen tá už išla do vody. OK. Á, ryba, tu je. OK. Poďme, hodíme po neho ešte trefa. Yes, dobrá trefa. OK, teraz musím pobúchať. Super. Vôbec dá sa ochočiť ryba? OK. Nemôžem zobrať to na hodinu. Á, dobrý deň, teším ma. To čo robí? OK. Trochu ťa aj teba pomlátime. OK, oheň nefunguje. Prečo som nepoužil sekeru? Ježiši, ja som vôbec. OK, máme mäsko. No ani nie mäsko, skôr fish meat. Takže také mäsko na ryby. Hej, prosím, nechcem na teba útočiť. OK. Dáme si sem campfire. Ľudia, dneska si asi neurobíme steny, lebo toto video už má aj tak celkom dosť minút. OK, dám si tam nejaké mäsko. Dám si tam samozrejme aj drievko. Ešte toľko mäsa, toho fish meat mám. Cooked je veľmi dobré. OK, zapneme fire in the hole. Ešte rýchlo ideme niečo naťažiť. Tak by, vieš čo, ešte viac prestúť. OK, ľudia. Takže asi pre túto epizódu to bude všetko. To bola taká, viete, uvoľná, že ide sme sa zabudovať. Tak čus!